cesta je jasná, nemáme sa kde stratiť. Áno, dáme to takto. Táto druhá zbraňa je taká dobrá. Jak táto. Som povedal, som perfektnej zbrane. To je dobrá, ale nie je dobrá. Nemá také vyváženie. Toto je úplne iná káva. No to hej. Mám si kúpiť asi druhú zbraň. Asi si kúpiť